Čaute, vítam vás pri prvom dieli z hry Soccer Star. Je veľmi dobrá tá hra, s ktorými spadol mobil. 40 peňazí mám 9 level. Tak pustíme sa do toho. Dáme si za 50, tak teraz to náhodne vybere nám hráča. Tak ideme proti 9 level. No. Takže prvý vy ste taká, teraz ja som ten smiley. A teraz vidíte, musím dať im gól, hra sa do 2. A postupne dávate levely, môžete si kupovať to, také smajlíky a tak, je to podľa mňa dobrá hra. Ja to hrajem často a neviem prečo som práve toto sa rozhodol natočiť. To videjko bude tak 6 minútové, nechcem viacej. Tak, teraz môže nám dať gól. Dobre, nemá jak. A dúfam, že vidíte, už neviem ani čo vám povedať. Prepáčte, že to dačo počujete, viete. Prečo? Haló. Pána. Nejde to. Musím vedlíť. Nevadí. Ideme ešte raz. Laguje to. Ne, proti 10 level. Tak možno vyhrám, možno nie. Tak idem. Aha, nie. Tak ide ono. Keď toto hru som si stiahol cez obchod Play, keď chcete, tak si ju stiahnite. Pána, spotené vám ruky. A keď chcete dať čo povedať, tak tu máte gold, black, tanks, tak. Toto hra je dosť populárna, podľa mňa. Ty vole. To čo je? Connecting slow, please wait. Čo? Čo to? Čo? Dobre. Ty vole, laguje jak hovno. To sa nedá hrať. Ty vole, čo je? Haló. Čo oblaku? Yes, vyhral som. Juhu! Ne, toto som nechcel. Tak, vyhrali sme, aj keď neviem jak, asi sa odhlasil. Tak, Maher, 15 level. Veď to nemám šancu dariť tým. Jak toto fotka vyzerá. Pekný toto má. Pekný skin. Smajlíky sú aj tak najlepšie. Toto videjko bude určite 6 minútové. Alebo 7. Muharrema. Nie. To sa nedá proti 15 level hrať.
To je jasné, že to prehrám. To je super. To sa nedá. Yes, goal! Tak túto hru viem dobre hrať. Podľa mňa. Prosím. Yes! Ja som vyhral proti 15 level, ja som frajer. Je to 6 minút. No, to trčanie, tak dáme 7. Tak. Dobre. Tak dáme si 50. Toto dohrám a zase ma dajú kliknúť fotku. Tak dohráme tento zápas a budem sa s vami lúčiť. Pána, ja som taký noob. Keď som povedal, že to viem hrať, tak som myslel, že som noob. Lebo to sa nedá. Ja to prehrám proti 10 level a 15 level som byl. Zase to seklo do rytmu. Prečo? Nie dobré. Pána, ja som nebolný do go. Nie, nemá. Či? Vidíš? Let's go. Ty vole, to je debilní hráči. To je taký debil. Zbytočný sme čakali. Tu hru si určite, alebo keď chcete, keď sa vám páči, tak si ju stiahnite. Bude v popisku videa. Tak toto videjko bude, neviem, koľko minútové. Ne, to som si dal skoro vlastný loritý. No hraj. To mi hraj. Ty vole, musel tam byť. Prosím mňa. Ty vole. Ty vole, veď to sa nečítá. Ne, on mi dá gól. Fú, tyčka. Tak ja som frajer. Ja som taký noob v tom. Ty vole. Tak, bohužiaľ musím sa s vami lúčiť. Tak, čau.